12 vojakov. Ešte ťa nevideli. Postaraj sa, aby to nebolo zbytočné. Zostal nažive jediný. Našou misiou bolo zničiť strategické ciele. Na úteku pred nemeckým komandom. Kde je ten 12. muž? V nemilosrdnej divočine. Nevydrží tam dlho. Je odkázaný na pomoc. Určite existuje nejaký dôvod, že žijete. A zázrak. Ja som jediný, ktorý mu šiel. Neuveriteľný skutočný príbeh. Ste takto blízko. Ak sa dostanete do Švédska, bude to pre ňo zničujúca porážka. Ten 12. 10. mája na Jojke.